OK, takže ja vás zdravím a vítam vás u prvého vlogu na kanáli Xstudio 8. Budem to tak vyslovovať, lebo som to tak aj vymyslel. Takže práve teraz renderujem tretí diel Alana Wakea, ktorý mal len 3 minúty, lebo mi to tak proste vyšlo. Nemohol som to rozstrihnúť proste ten koniec, ak som to tam ukončoval 3 hodiny navyše. Mi to zabralo dosť mozkovej činnosti. A takže som teraz uploadujem vlastne druhý, renderujem tretí, rovno vydám aj ten tretí. Robím to preto teraz narýchlo, aby som mohol ešte natočiť približne 7 diel. Vlastne už na epizóde druhej. Epizóda prvá teda skončila celkom peknou pesničkou, ktorú som preskočil. Takže to je v pohode, ale tak nebudem počúvať počas let's playu pesničky. Samozrejme. A teraz som... Nahrávam na mobile, aby som to mohol čo najrýchlejšie vydať. Vlastne budem musieť asi počkať, kým sa mi dovydáva to video. Ale to je jedno zatiaľ. Hlavné je, že som natočil teda vlog. A... dúfam, že nemám niečo na sebe. Neviem, čo by som chcel povedať. Teda dúfam, že sa vám teda tá séria... Niekto mi píše. Hneď ja musím odpísať, ale nebudem to robiť teraz ten vlog. Moje hry. Inak Alana Wakea som si kúpil, takže mi nepíšte, kde to stiahnuť. Ešte som teda, dúfam, nenarazím na taký komentár, ale pre istotu len hovorím. Kúpil som si ho na Steam, dávam tam pod každé video odkaz na to. Robím proste, neviem, to, že je tam proste teraz za 2,80, že normálne stojí okolo 10 eur, aspoň teda myslím, mal by to tak byť, teda aspoň na tom franchise, ktoré stojí 3,20, aj kolektorka stojí 3,20, takže kto si chce kúpiť kolektorku, tak môže za 3,20 si kúpiť kolektorku, ktorá je vlastne v tom odkaze tiež dole len pod tým, takže kto má s tým si môže kúpiť cez to, kto nie, tak si kúpite v obchode za 10 eur. No. Ten Steam je výhodný, lebo sa na ňom, teda jediná nevýhoda je, že môže prísť hacker a hacknúť vám hry. Ale tak na to, že je tam proste milióny ľudí, možno 2 milióny ľudí je tam denne a práve, že by nejaký hacker si vybral práve vás, tak to je dosť veľká náhoda. Aj keď zase môže sa to stať hocikomu, ale tak je to aj lacnejšie väčšinou, aj keď niektoré hry sú drahšie než v obchode, tak je to lacnejšie proste. Lebo sú tam tí weekend dealy proste 90% off, tak nekúp hru za 10 eur, ktorá stojí v obchode 50 eur, alebo mimo weekend deal. Takže ja sa s vami lúčim pre tento vlog, ja už musím končiť, lebo už mi tu vypisujú ľudia a čo sa to je furt, všetci otravujú. Takže ja sa s vami lúčim a čaute. Už som išiel trošku opakovať niečo iné, ale čaute.